Takže čaute, moje meno je Angel a vítajte pri ďalšom dieli tutoriálov, animácií a hier. No sme si ukazovali taký tutoriál, ako vytvárať takú ľahkú hru a teraz si ukážeme, ako vytvoriť ľahkú animáciu cez Pivot Animator. Háčem do popisku. Je to vlastne také, kde robíte také ľahké animácie so stickmanami, napríklad môžete urobiť, že máva, môžete praviť, že sa klánia, že sa precvičuje, alebo také proste. Môžete s tým proste robiť čo chcete, môžete sa vyblázniť. Môžete robiť, že tancuje. No, to není moc tancovanie, no, to je jedno. A necháme ho v takejto základnej pozícii, teda dáme pridať obrázok. Potom tu máme ešte niekoľko takýchto vecí, napríklad máme dať do prostredka. Chceme ho v prostredku, ne? Sa vrátime ešte sem teda, do prostredka. Pridať obrázok. A tu môžeme dať, že zdvíha ruku. Pridáme ďalší obrázok. Zdvíha viac tú ruku. A čím ďalej tým viac ho budeme dávať, aby tú ruku zdvíhalo viac a viac a viac. Takto. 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 A takto budeme rôzne pokračovať. A potom môžeme dať, že už tú ruku dáva dole, hej. Takto pomaly. Tak, pomaličky. No, poď. A dáme ho teda tak, ako bol. Scéna úplne. A takto. Dáme to úplne na začiatok. Dáme zahraj. Tady vidíme, že to vyzerá veľmi malo. Tak, čo spravíme? Zrýchlíme rýchlosť na tomto. Dáme to na 19. Vidíme, malý panáčik nám krásne máva. To bylo také základné, že čo tu máte robiť. A my sa uvidíme pri ďalšom dieli. Pri ďalšom dieli si ukážeme, ako si tú figuru vytvoriť, ako si tam pridať napríklad ďalšiu figuru a robiť s ňou všelijaké veci, proste premieňať do základného a také. Ale to všetko až na ďalšom dieli. Takže zatiaľ čaute, lajkujte, odoberajte, navštevujte našu stránku a čaute.